Dámy a páni, vítajte u hry Darkwood. Budeme pokračovať. Dlho som túto hru nehral, asi týždeň, možno viac, možno 2 týždne. Takže budem taký trošku v tom, budem možno tápať. Každopádne sme v majorovom dome a on si s nami chce pokecať, tak ideme s ním pokecať. Máme tu pre všetky prípady pištolku, ktorú môžeme použiť a máme ešte nejaké magazíny do pištolky, takže sme celkom v pohode. Ideme si s ním pokecať, čo od nás chce dvorec. Keďže sme zabili ich zdroj jedla, zabili sme matku všetkých prasat. Poď sem na sekundu. Dúfam, že na mňa nezautočia. Ne, zautočia na mňa asi porci. Unleash Antek. What the fuck? No, borci vypustili Anteka a to mi moc nepomohlo, čo? To mi moc nepomohlo, aši. Pretože ja mám lepšiu zbraň. Sráči. Dead Red Chomper. Tak, z neho spadlo mesisko. Tak, vypustili Anteka, to mali ako keby takého nejakú zmutovanú príšeru na reťazi. Oni ho vypustili, borci. Tak, Pitchfork by som si zobral namiesto tohto, pretože Pitchfork má veľmi dobrú teraz nemôžem zobrať. Má veľmi dobrú vzdialenosť. Alebo ako to nazvať. Alebo by som si mohol dať preč nejaké iné veci. Tejpu nepotrebujem. Ani roupu nepotrebujem teraz. Koľko? 20. 20. Á, dám si toto preč. Potrebujem pitchfork. Dám si to teraz na miesto lopaty. Má väčší dosah, tak som to chcel povedať. Dosah. Ešte tu je jeden dead villager, ale on nemá nič. Tak. Mám ešte nejaké náboje, koľko som spotreboval. Raz, dva, tri, štyri. Pozriem tam 5. To možno bude pištol na 7 rán. Takže pohodička. Dobre. Počkať. To už nepotrebujem v podstate. Dobre, nejaké lockpicky chain. To si môžem pomeniť namiesto týchto vecí, ktoré už nepotrebujem. Napríklad rope si dám wire. Scrap namiesto. Toto môžem potom predať. Takže by som si scrap, aj keď ho potrebujem, si ho dám preč. Čo ďalej také nepotrebujem. Namiesto tejpy. Pretože do tohto domu sa už myslím, že nedostanem. Tak pretože je veľmi dobre zabarikadovaný. Tak. Mid by sme mohli možno použiť na toho Anteka. Ťažko povedať. No dobre. Viac toho neuniesiem teraz. Že by tu bol major. Každopádne máme kľúč. Idem ho skúsiť použiť niekde. Kde sú tu dvere. Dúfam, že teraz na nás tí ostatní dedinčania nezautočia.
Pretože to by bolo nemilé, ale tak ja mám pištoľ. Som dobre vyzbrojený. Musím si kúpiť hodinky. To bude teraz môj cieľ. Major si s nami moc nepokecal. A my ideme asi odtiaľto preč. Čakaj, ešte sa idem pozrieť tu, do tohto domu. Ale tu som asi už bol. Aha. Mohli by sme to skúsiť rozmlátiť. Možno. No by sa to možno dalo rozmlátiť nejako. To je nejaká poznámka. To asi hovoria o tom prasacku, ktoré sme zabili. Ťažko povedať. Mapa Pixrec. To už máme síce. Teraz viacej lockpickov nepotrebujem. Máme 3. Takže to mi zatiaľ stačí. Každopádne ideme odtiaľto preč už. Aby sa nás nerozbehli ďalší dedinčania, ale oni možno išli preč. A tu sú ešte nejakí borci. Zatiaľ neútočia, to je dobré. Bol som tu vôbec? Myslím, že som tu bol. Ťa počujem. Shiny Stone. No, čo si vyhodíme? Mohol by som si vyhodiť bandáže, alebo ich použiť rovno. Za to si obriem Shiny Stone. Toto môžu mať nejakú poznámku, dúfam, že na mňa nezautočí, borkyňa. Nemá tu nič, ale ten ambientný zvuk. Tá ambientná hudba je strašná, tak idem preč. Dobre. Neviem, kadiaľ sa teraz vydáme. Prečkam noc. A potom uvidíme, že čo. Kam pôjdeme ďalej. Mohli by sme sa už trošku pohnúť do ďalšej tej oblasti. By som si mohol nahrábať strašne veľa dreva. Aspoň si tu nahrábim klince. No, musím si toto mesisko uvariť. Alebo ísť rýchlo uvariť. Tu asi nejakú cestu. No, oni ešte rúbajú cestu. Potom sa dostanú niekde ďalej, podľa mňa. Dobre. Ideme do nášho príbytku. Kľudne sa tu ešte môžeme vrátiť potom. Keby niečo. Stret s Majorom, dá sa povedať, v úvodzovkách sme prežili.
Aj vďaka našej pištolke, vďaka tomu, že sme boli dobre pripravení. Sranda, že keď po tejto ceste ideme, po asfaltke, tak nám to uberá rovnako, ako keď ideme po takejto. Tak je to oveľa lepšie. Tak, kde sme? Mám ešte čas. Jak sa dáva mapa? Aha, dobre. Tak v ďalšej časti by sme už mohli ísť sem. Sa presunúť do ďalšieho hideoutu. Ja by som mohol ísť toto preskúmať. Toto, možno ešte. Teraz. Ale zdá sa mi, že tu nič nebude a ja ani nemám miesto v inventári, takže idem späť do svojho hideoutu. Si tam dať nejaké veci späť. Myslím, že sa dajú tieto zámky rozbiť na týchto crate, a neviem, že čím. Nejak sa to bude dať určite rozbiť. Aspoň čo som čítal na internete, že sa dajú rozbiť zámky. No, už som tam za chvíľu. Potom pôjdem ešte tu. Vľavo od nás. Od našho príbytku. Tu už sme to vykynožili všetky chrobaky. Škoda. Tak musím si potom zobrať aj ten ring bell. Čo jak sa to volá. Aby som privolal toho borca, ktorý nám zoberie všetky tieto veci. Ale potrebujem alkohol. A mám alkohol, dobre. Welder. Môžeme rozbiť. Potrebujem kliešte na ďalšie. Teda, predať. Potrebujem potom kliešte na ďalšie. Tak. Potom si mám zabarikadovať aj toto. Ako ste mi radili, tak ja si to potom zabarikadujem, ale teraz mi to asi podľa mňa netreba. Tak, ja si to zabarikadujem až v ďalšom hideoute. Ale do toho ďalšieho hideoutu musím ísť trošku skôr, aby som mal čas sa pripraviť na noc. Samozrejme, zobrať si nejaké drevo, nejaké klince a tak ďalej. Trošku sa lepšie na to pripraviť. A ísť tam hneď ráno. Som to potom nešaškoval. Tak, to mesisko si môžeme uvariť. Za chvíľu máme 800. Ja už nemám miesto vôbec. Potom môžem predať tomu obchodníkovi strašne veľa vecí. Chcem pozrieť, ako som na tom. Dobre, som tu zabarikadovaný, v pohode. Ešte by som si tam dal tú jednu lampu, pre istotu. A neviem, že kde je. Možno bude tu. Ale tu je tá blbosť. A tu myslím, že nie je žiadna lampa. Jedna, druhá a tretia je kde? Tretia lampa. Myslím, že tu sú len dve. Ešte som si chcel benzín zobrať, urobiť si nejaké drevo.
túto noc tu prečkáme a potom pôjdeme v ďalšej časti už do nového hideoutu. Fúha, dobre, dobre. Ako veľa dreva, ale potrebujem ešte fuel. Aj tak tu už nemám kde dávať, takže to je v podstate jedno. 10, 20, 30, 40, 50. 10, 20, 30. Mám v tom bordel, no trošku nevadí. Ráno si všetko pozriem. Na to budem mať čas. Teraz si idem preskúmať ešte západ, západnú stranu. Píš to moc nechcem používať. Skôr tieto. Tieto veci. Nejaké psiskot počujem. No, to som teda ešte nebol. V tejto časti. Lesa. Dobre, nejaké drevo. Shining stone, že by? Nie. Tie hodinky fakt potrebujem, aj keď stoja 300. A to som bol. Aj keď stoja 300 obchodníka. Myslím, že v predchádzajúcich verziách, v alfa verziách a v tých prvých raných verziách, keď ešte hra vyšla, tak ste mali hodinky. Že ste si ich nemuseli kupovať. Dobre. Som bol Giant Hall. Ja som toto skoro celé preskúmal. Fakt by som mohol ísť už do ďalšej oblasti. Len ako som povedal, musím sa na to fakt dobre pripraviť. Myslím, že sa nám už stmieva, tak pôjdeme späť. Táto časť bude trošku kratšia. A noc klasicky prečkáme. V ďalšej časti. Tak. Ja si to vyhodím. Tu na zem. A rozpršal sa nám. Pretože toto teraz nepotrebujem. Potrebujem skôr nejaké drevo. A dámy a páni, uvidíme sa pri ďalšej časti. Snaď to prežijeme v strávi toto. Tak. Čaute.